Šéfko, ahoj, pozdravuje ťa Šunka Boy. A to, čo zaznie teraz, je adresované tebe na tvoj obraz. Od ľudí, ktorí za tebou stoja a svoje síly vždy spoja. Ideme bomby. V detstve Mortal Kombat, potom Halloween, Iron Maiden, LPčka. Zoznamte sa obyčajný šrac, KVPčka, čo vyrástol zo sídliskového chlapečka. Nehráš sa na žiadneho plačka, zastaví ťa až značka. Stop, alebo na semafóre redka, inak v práci makáš jak Fredka. Hlavne keď sa má stavať letka, skrátka vykonáš všetko od A do Z-ka. Usilovný ako včela z roja, do toho ovládaš umenie boja. Neviem odkiaľ čerpáš toľko energie, z akého zdroja. Nechcem tu hovoriť iba o práci, žiariš aj vo fiktívnej skupine košickí jedáci. Schaluješ hravo za tanier boršču, trošku aj od ríšovej matky, fašírky, ale stále nejdeš do šírky. Ako dezert, delikátny sorbet, a tak sa pýtaš Mário obed. On povie oky a idete do loky, yes. Vyhrnieš si rukavy, si ambasadorom kávy. Vyexuješ jednu, druhé presičko, bum. Tretie pikolko mizne, ako likvidátor, potom zapneš ilustrátor. Často ponorený deep v analytics. Mal by od tebe vzniknúť komiks, poviem ti, bola by to riadna zverina. A ty by si tam bol Google hrdina. Na konci komiksu vylúštená tajnička, si tam ty a tvoja pánička. Do toho tvoja zlatuškovia v podobe Aťka Simonka. Aká krásna rodinka. Začal si na nule, po anglicky na zere, a teraz žiješ svoj sen na jazere. Si frajer, zmákol by si aj ťažké filmové testy. O tom porozpráva profil na česty. Nemáš žiadne resty, fakeruješ non-stop, žiadna pauza. Až do chvíle, kým nepríde honoris causa, jo. Chcete zlato ryžovať a potom v kaňapke grilovať. Oslavujeme dnes s tebou, viem, sú to rozpaky, no Paťa už má zapnuté paky. Yeah. 7:55, Fantiku sa otvára predná bránka. Dámy a páni, Adrián Siranka. Stlač kláves a zopakuj všetko najlepšie. Stlač kláves a zopakuj všetko najlepšie.